Počas svojej práce som predávala množstvo nehnuteľností. Každá z nich mala svoj jedinečný charakter, ale tento byt odo mňa získal množstvo pozitívnych bodov. A počas toho, ako som ho spoznávala, som najmenej 3-krát musela vysloviť svoje hlasné, uznanlivé To prvému prináleží za kráľovský exteriérový priestor, ktorý bývaniu v byte pridáva úplne inú kvalitu života. Príjemný balkón a k tomu priestranná terasa je ideálne riešenie pre tých, ktorí nechcú stratiť výhody mesta, ale túžia po komforte domu. Nie je totiž nadto môcť nechať deti hrať sa v bezpečí na čerstvom vzduchu, zatiaľ čo vy v kľude pripravujete obed či pracujete z domu. Terasa je navyše orientovaná do uzavretého areálu prístupného len obyvateľom tohto domu a tak vám zabezpečuje pokoj a súkromie. Vonkajšia časť je výborne prepojená s dennou zónou a tá je zase dispozične šikovne oddelená od spální a hlavnej kúpeľne. Slušná výmera ponúka priestor pre 2 toalety a walk-in šatník. Druhé však bytu rozhodne udeľujem za vskutku nadštandardnú, nedávnu kompletnú rekonštrukciu. Použitie kvalitných materiálov je zrejme zjavné, no je tu i množstvo vychytávok, ktoré na prvý pohľad nevidíte. O tom, čo všetko sa tu skrýva a aký full service vám poskytne napríklad fínske WC v kúpeľni, sa môžeme dlho rozprávať na obhliadke. Keď sa prejdete najbližším okolím domu, verím, že aj vy uznanlivo hmknete. Nájdete tu totiž jedinečnú kombináciu vkusne upraveného okolia so vskutku dobre koncepčne nadimenzovanou občianskou vybavenosťou. Je tu všetko. Školy, škôlky, krásne detské ihriská, štýlové reštaurácie, priestor na šport či relax, zelené plochy, ale aj korzo s obchodmi a službami. Až do 3 potravín môžete vybehnúť takmer v papučiach a za 15 minút pešo ste v Malých Karpatoch či pri Karloveskom ramene. Tak čo? Aj vy sa už vidíte na terase tohto bytu, ako si vychutnávate raňajky alebo kávičku? Teším sa na vás na obhliadke.